sedět. A to bude sedět a tu nemůže. A tu nemůže a tu může jít. Už môže? Nie. Nie. A jdu. Už je zelená? Áno, nebíkajú. Nebíkajú. Budu píkať, ubíkajú. Idú pakovať. A to nemám myta. Nemáš auta ísť. Nemáš auta ísť. Nemám učinenú auta. A ja budu učinenú mať. Buchnú sa? Kto to prdí? A tu oni budú mať kosa. Čomu? Oni budú mať kosa. Aj tam panu. Na kolesa padnú? Áno. Aha. Nebúky. Malo víc. Ako idú? Super? Jo. Ej? Až to nejde. Ako ide? Ako ide auto? Pomaly. Super, zastalo. A dávky. Povedz, super. Dávky. Na ruke ti zastalo? Áno. Ja. Oni neotali dávky. Ja tam mám dalekúku. A to už plánuj. A povedz, super. No. Subúku tauta. Povedz, super. Subúku tauta. Ale povedz. Povedz, super. Ako si dneska spievali s maminou? Ako sme spievali? Čo sme spievali? Čo sme dneska spievali? V aute. Ako sme to spievali? Juchuchu. Nie. No, ako? Ako? Chuchu? No. No. Nevidelo tak som. Juchuchu, nie chuchu. Juchuchu. Áno. Juchuchu. Ako sme to spievali? Subúku tauta. Ale Artko, ako sme to spievali? Ako sme to spievali? Nie. Juchuchu. A čo ja neviem. A čo vieš? Po stene. Leze mucha po stene. Lezie a spí. A už mi povieš to super, ako povieš? Super. Super! Dneska mi tak pekne podal prepáč, Tavko, keď ma buchol však. Ako si mi povedal? Prepáč. Dobre. Toto nejde. To nejde. Ešte trošku to opališ. To mi tak dobre sedí. To môžem unavená z dnešného. Díkali sa. On som nedal. On stojí. Ja. Čo to je? To nie je búchať. A kam to patrí? Do akého auta? Ale táčik. Ešte buku tauta. Vybral si ju, ja? A ja idem to ísť do auto vyjať. To veľké. Kde ho chceš dať? Budete tam dať. Kde? No panáčika daj jednu. Nie. A pokúsim dať. Tu ja nemusím. Kde je oboko? No už si spapal. Tu dáš. Sypał.
Popatrz. Jak nasypał. No bardzo. Kupił sypał. Idziemy tu patrzeć. Jak na mnie zaczęła nie robić. Ale mam pewnie ty tam chociaż sobie spojrzysz. Ešte raz mi povedz, čo si vravel. Popatrz, kaka. No, dobre. Popatrzcie. Aj auta upraceš? Aj kumki opatrzcie. Aj chumky upraceš, aj auta, no. No aj kumki. No. Patrzcie. Tam się mają kupatów. Kumki a auta. Prečo to dávaš na stôl? Ale to ja patrzcie. Ale upraceš, ale stôl bude špinavý. 250. No. 200 stál. Tak, no to. Co kumki? Opováž házať na zem tie chrumky. No topi. Čo sa stane, keď sa roztop dostane do pece rozpálenej na asi 10 stupňov celou A ta była kumka. Roztopila sa. No, kumka poszli. Utopiła. Kokain v výbežnej cene dávky 400 korún by predstavovala od 3,3 miliardy slovenských korún a 6,5 miliardy. Zásielka tzv. Drogy bohatých, teda kokainu, nebola podľa doterajších zistení Bá. Záhodutku. Ako dało gumorowe. Dudu, daj, nerozumiem ti. Ako dało gumorowe. No, Dudu musíš dať von, ja ti nerozumiem. Ako kośo dało on. Daj Dudu von. Ako dało kośo. No, už ti rozumiem, vidíš? A ako dało dole kośo. Nejde. Nejde. A čo teraz ideme robiť s tým? No supali. Supali. Kto? Auto supali kośo. Adamko, pravý. Ej, samo pali auto. No to całe aucie. Jedzie si to. Počkaj. Ja ho vyberiem, lebo ani ešte zdrhne. Máš smolu, kamaráčka. A čo? Dve ruky spolu. A držať. Tu ješ. Tefo, čau. Ako sa volá? Nie, pusku dávaj k nemu. Ako sa volá? Ako sa volá? Adam. Jakie daj. Prečo? A ja tu to. Nebojíš sa ho? Ak ma uhryzneš, tak ťa vyhodím von balkónom. No, ani Adama neočuchuj veľmi. No daj mi asi. Nie pusił. Pusu? A ja nie defo No ty pusił. mu musíš dať pusu. Nie dzieja defo pusił. Nedá ti Jeffu? A wydały. Chciałam to No poď sem k Jeffovi, aj odfotíš sa ešte s ním. Maminka ťa ešte nafilmuje trošku a ťa potom odfotí. Poď. Odłonieli. Ale sem, po tu je Jeffo. Odłonieli. Nie, tu je. Nie Juna. Nie, doľa. Będę mówić defo. Trafili sme to zrkadlo, zajeď sa nepukla. Defo. No poď k Jeffovi.
bude u mne nepopušu. Píše. Co? To bude test mojej pevnej vôly. Nie, Robada. On nepočuje. Počuje, čo by nepočul. To si vyplazuje jazyk, aj ty mu vyplaz. Ako si počuje, čo ide. Pusu mu chceš dať? On príde. Príde, no ale on je ďaleko. Vidíte. Takže 13:25 vlastne to odlieta, tak my tam musíme byť o... Tak pred 11, no. Díka. A čo? Tak to z domu o koľke?